ktorým vám chceme tento váš pekný deň troška obzvláštniť a spríjemniť. Dovolte mi teraz, aby som vám predstavila týchto našich hercov. Sú to žiaci 5. ročníka zo susednej dediny Motešice. Poznáte? Motešice? No, tak tam je základná škola, taká podobná ako táto vaša. A títo žiaci tam majú predmet, že dramatická výchova. Vy taký tiež máte? Nie! Vy máte len krúžok dramatickej výchovy, že? No, a tieto deti si pre vás pripravili tomuto dňu takú krátku scénku, dramatizáciu poviedky, ktorú rozprávala známemu nášmu spisovateľovi Ondrejovi Sliackému. Počuli ste už to meno? Áno! No, niektorí áno, niektorí nie, aj ešte budete počuť. Tento príbeh, ktorý sa rozpráva v Amerike. A som zvedavá, mám pre vás také úlohy, teraz budete musieť vy pozorne počúvať a sledovať, o čom ten príbeh bude, lebo sa vás po skončení predstavenia budem pýtať a vašou úlohou bude zistiť, ktorý z našich hercov a herčiek, ktorí tu budú dneska vystupovať, má troška taký handicap. On nepočuje, ale napriek tomu svojmu handicapu chcel nacvičiť túto hru s nami. A som teraz vedela, či vy zistíte, ktorý z tých hercov to je. Áno, tak pozorne sledujte, áno, ich výkony a potom ich dúfam, že aj pekným potleskom odmeníte. Kedysi dávno rastli na vrchole hory 3 malé stromčeky a snívali o tom, čím by sa chceli stať, keď vyrastú. Jednu noc vzhliadol prvý stromček na oblohu, posiatú hviezdami a zašepkal. Chcel by som sa stať šperkovnicou, vyzdobenou zlatom, striebrom a drahými kameňmi. Do takej skrinky by ľudia uložili poklad a ja by som bol tou najvzácnejšou klenotnicou na svete. Druhý stromček sa zahľadil na pramienok, ktorý vyvieral na úpätí hory a ako strieborná stužka sa hadil do neznáma, kde tušil veľké moria a oceány. A ja by som chcel byť korábom, čo by sa plal v mohutných vodách a na jeho palube by stal mocný král. Vtedy by som bol najobdivovanejšou loďou na svete. Tretí stromček sa pozrel dolu do údolia, kde od rána do večera pracovali muži a ženy a od samej práce nemali ani čas zodvihnúť hlavy a zadívať sa na nekonečné nebo nad sebou a riekou. A ja by som chcel narazť do takej výšky, aby ľudia, čo sa pri mne zastavia, zhliadli vo zvysok a pomysleli na Boha. Vtedy by som bol najvyšším stromom na celom svete. Roky šli. Dni sa striedali s nocami, slnečné dni s búrkami a malé stromčeky rástli a mocneli, až z nich boli 3 mohutné stromy. Vtedy na vrchol hory vyšli 3 rubači a s úľubou sa na ne zahľadili. Há, tento bude môj! Je krásny, rovný, bude sa mi z neho dobre robiť. Verím, že sa môj sen naplní. Budem opatrovať vzácny poklad, tak ako som vždy chcel. Strom s potešením prijal svoj údel. Druhý rubač podišiel k svojmu stromu, obopínal ho rukami, jasal nad jeho mohutnosťou. A tento bude zase môj, je mohutný a pevný, práve taký, hľadám už dlhé roky. Tretí rubač stojí pri svojom strome, hľadí, rozmýšľal, na čo by ho použil. Tento bude môj. Je taký vysoký, že keď sa pozriem na jeho koniec koruny, mám pocit, že hľadím na Boha. Keď sa rubač stále nemal do práce, strom sa potešil. Nádejal sa, že ho nechá rásť a bude ľudí i naďalej na Boha upomínať. Lenže keď sa rubač do sítosti vynadíval na svoj strom, vzal sekeru a zoťal ho. Prvý strom sa zaradoval, keď ho rubač dopravil do svojej dielne. Toto je miesto, kde zo mňa majster stoláru urobí vzácnu šperkovnicu. Lenže majster stolár mal ťažké a zrobené ruky a nikdy žiadnu šperkovnicu nezhotovil. A
Aj teraz strom rozpílil na niekoľko kusov a zlobil z nich obyčajné jasličky na krmenie zviera. Ach, nie. A keď jasličky naplnili senom a nie zlatom a drahými kamenmi, takmer mu od žialu srdce puklo. Druhý strom sa usmieval, keď ho rúbač dopravil na miesto, kde majstri lodiari stavali veľké koráby. Budem jedný z nich, ba budem najväčší. Nepremôže ma ani búrka, ani vietor. Mé mohutné sťažne odolajú najprúčej výchrici. A už si predstavoval, ako na jeho palube stojí mocný král a on letí po hrebeňoch vln ako šíp vystrelený z luku. Dni sa striedali s nocami, slnečné dni s búrkami a tesárom sa v tých dobách veľmi nedarilo. Najprv sa nepodarilo jedno, potom druhé a tak namiesto korábu zhotovili zo stromu rybársku loďku. A táto loďka nie je vhodná ani na to najpokojnejšie more. Ale ju musím predať, aby som užil svoju rodinu. Hej, majster tesár! Komu patrí tento čln? Som rybár a starý čln mám už deravý. Potreboval by som si kúpiť nový. Dohodneme sa. Dohodneme. A sklamaný bol aj tretí strom. Tretí rúbač svoj strom rozpílil na trámy a uložil v pustom zadnom dvore, kde sa od nikto ani len neobzeral. Tak prešlo mnoho dní a nocí. Tri stromy začali pomaly zabúdať na svoje dávne detské sny. Jednej tmavej noci sa v maštalke, kde stáli jasličky z prvého stromu, narodilo dvom bedárom dieťatko. Mária, aké je krásne. Mária, kam uložíme naše dieťatko? Tu hľa, tieto jasličky sú krásne. Predstavoval som si, že naše dieťatko bude mať krásnu kolísku. Ale tieto jasličky sú krásne, tu ho uložíme. Vtedy prvý strom spoznal, že opatruje ten najvzácnejší poklad na svete. Po rokoch od tejto udalosti nastúpil do rybárskeho člna na brehu jazera unavený pocestný a hrstka jeho druhov. Po chvíli všetci v člne zaspali. Bratia, vstávajte, pomárame sa. Bratia, budíšte sa. Voda, budíš sa. Jedného pošmúrneho piatkového rána sa zas prekvapil tretí strom. Vtedy do zadného dvora behli vojaci a z kopy zabudnutého dreva začali vyťahovať iba veľké trámy, z ktorých urobili kríž. Na čo im budem? Už cítim niečo nemilosrdné a kruté. Lenže v nedeľné ráno, keď vyšlo slnko a zeň sa zachvela od šťastia, aj tretí strom zajasal, lebo človek z kríža vstal z mŕtvych a ľudia pochopili, že svet premenila láska. Ja zas odvážnym a silným. A na mňa, keď ľudia pozrú, z úctou pomyslia na Boha.
Počúvali ste a sledovali ste pozorne? Áno! Tak mi prezráte, čo sa stalo z toho prvého stromu? Jasličky. Áno, z druhého stromu. Loď. Áno, a z tretieho? Kríž. Dobre. A splnili sa tie sny tých stromov? Áno. Áno. Čo tie jasličky opatrujú? Aký poklad? Najvzácnejší. A to je aký? Ježiško. Ježiška opatrovali. Druhý strom, stal sa z neho člen. Koho to viezol? Akého kráľa? A kto je ten kráľ? Kto bol tým kráľom? Tretí strom. Druhý strom, ale kto bol tým kráľom? Kto mal takú moc, že dokázal vodu utíšiť, búrku zastaviť? Boh. Ježiš, áno. Ideme na tretí strom. Čo sa stalo z toho tretieho stromu? No, a ten chcel čo spraviť, ten kríž? Čo bol jeho sen? Čo chcel? Koho chcel? Že aby bol mal väčší a aby sa... Ľudia naň pozerali, že a keď naň budú pozerať, tak na koho budú pozerať? Na Boha. Na Boha, no vy ste pozorní. Dobre. A teraz tá druhá úloha, čo bola pre vás, zistili ste, ktorý z tých hercov nepočuje? Ty si zistila? Ktorý? Povedz, čo hral? Čo hral? Teraz nespomeniem. Nespomenieš si? Ty si spomenieš, čo hral ten herec, ktorý nepočuje? No, čo vyrezal z toho stroma loď. Áno, vynikajúco, zatlieskajte. Poďte, toto je náš herec, volá sa Romanko Ďuran a má taký handicap, že nepočuje, ale veľmi rád hrá divadlo a dneska ste videli ten jeho výkon, tak ho ešte raz oceňte tým posledným. Tak verím, že sme našim divadelkom vám spríjemnili tento pekný deň sviatočný. Prajem vám ešte bohatého Mikuláša, ak ste už ešte nemali všetkých Mikulášov, lebo viem, že chodia viacerí. No a uvidíme sa niekedy ešte. Chcete, aby sme k vám prišli? Áno! Chceli by ste navštíviť našu školu? Áno! A chceli by ste si niečo takéto nacvičiť s pani učiteľkou? Áno! Tak my sa tešíme na stretnutie s vami u nás v Motešiciach.